Možno neuveríte, milí priatelia, ale niekedy také, aspoň ja si myslím, že klamaním ako takým sa dá niekedy aj živiť, alebo niekedy je to klamanie, je to, čo človek potrebuje, aby mohol robiť to, čo chce. Ja si to teda aspoň myslím, priznám sa, že o kúzelníkoch. Jedného takého kúzelníka poznám, Petra Šestáka, a nedá mi neopýtať sa, je to pravda, že kúzelník je vlastne tak trochu klamár? No, dá sa to tak povedať, že áno, ale na rozdiel od iných klamárov, tak u nás majú to naše obecenstvo, má z toho radosť, že ich klameme. Takže my to robíme s radosťou my a s radosťou nás ľudia sledujú, ako ich klameme. Pretože samozrejme človek, napriek tomu, že videl všetky diely Harryho Pottera v čarodejníckej škole, tak asi vy, Peter, tú čarovnú paličku nemáte, ktorá by fungovala. No na tých predstaveniach vždycky funguje a decká z toho majú obrovskú radosť, keď to funguje, takže neviem, aké sú hranice tej kúzelníckej paličky, čo všetko dokáže, ale zatiaľ vždycky, čo na vystúpenia decká chceli vyčarovať alebo nechať zmiznúť, tak zatiaľ to vyšlo. Teraz mám takúto otázku, ja neviem, či je správne. Znamená to, že čím je človek väčší klamár, tým je lepší kúzelník? Nie, to tak nefunguje. My tie kúzla a tie klamstvá, ak to tak chceme nazvať, ale ja by som to nazval kúzlami, hej. My to robíme skutočne pre potešenie toho diváka, aby z toho ľudia mali radosť, aby sa zabavili. No a tí klamári, aby som to oddelil, to už je trošku iná kategória. Keď už spomínaný Harry Potter sa chcel naučiť čarovať alebo zdokonaliť, tak chodil do čarodejníckej školy. Kam chodia kúzelníci? Kde sa učia kúzliť kúzelníci? No, väčšinou je to taký prípad, že je to u niekoho v rodine, čiže sa to nejako detí z pokolenia na pokolenie. Alebo potom tí, ktorí nemajú to šťastie, tak v podstate fungujú rôzne kúzelnícke kluby, kde sa dá od starších, skúsenejších kúzelníkov naučiť nejaké kúzla. Takže väčšinou sa to dedí od niekoho, alebo teda nejakou formou odovzdávania od starších, skúsenejších kolegov. A kúzala ako také sa nejak, ja neviem, delia alebo kategorizujú, že niečo sú malé kúzla, veľké kúzla, čáry, máry? Jasné, funguje kategorizácia, na základe ktorej sú potom aj kúzelnícke súťaže, kde sedí porota a hodnotí to. Takéto úplne základné delenie je na také tie veľké javiskové kúzla a ilúzie a potom na také drobné, to sa volá mikromágia. To sú kúzla, ktoré sa robia väčšinou pri stole, kde povedzme divákovi necháme zmiznúť hodinky, hej, alebo peňaženku prípadne. Takže to sú také skutočne tie drobné kontaktné veci, to sa volá mikromágia. A ja som si zistil, že vy máte, že kúzelníci majú aj svoju organizáciu a že vy ste ten hlavný kúzelník v tejto organizácii. Áno, máme Slovenskú asociáciu kúzelníkov, ktorá združuje na Slovensku kúzelníkov, profesionálov, amatérov, ale aj ľudí, ktorí jednoducho majú záujem o kúzelnícke umenie ako také, čiže nemusia vystupovať. No a máme tam zhruba 25 takýchto ľudí na Slovensku. To znamená, milí priatelia, keď chcete vidieť kúzelníka, keď chcete, aby vám niečo vykúzil, stačí sa obrátiť na Petra Šestáka. Ako som sa nechal rád oklamať? No, ja som pripravil taký malý trik s kúzelníckou šatkou, teda ona v podstate obyčajná takáto maličká šatka. Ja si jej vyhrnem rukávy špeciálne teda kvôli vašim divákom, lebo mne ľudia často hovoria, že kúzelník má všetko v rukave, tak ja si vyhrnem rukávy a tú šatku pozorne sledujte, ja si ju natlačím do ruky, aby bola úplne maličká. A to je dôležité, aby som ju tam skoval do takého maličkého klbka, poriadne ju sledujte. No a potom skutočne stačí len tak ako zamávať na tou rukou, ako taký kúzelnícky pohyb. A ja keď tú ruku otvorím, tak určite sa vám zdá, že šatka zmizla. Ale ja keď som hovoril o tých rukávoch, tak neviem, či to bolo vidieť, možno na kamere áno, a diváci teda vedia už, kde je, ale ja som tú šatku skutočne skoval do rukáva. Len teda neviem, že či ste si všimli, že do ktorého, nakoľko sú vyhrnuté, tu mám pravý rukav, tu mám ľavý rukav. No pokiaľ pozeráte na moje rukavy, tak ste na omyle, pretože môžem takto len trošku skontrolovať, že či náhodou tá šatka nebude, len takto opatrne siahnem do toho rukáva jednou rukou tam pomaličky. Áno, tak toto je ten správny rukav, takže nie len ja sám som kúzelník, ale aj tu máme kúzelníka.